Viete si predstaviť, že by vám ukradli dieťa? Že by vašim príbuzným ukradli deti, vašim priateľom a zavliekli ich do inej krajiny, kde by ich dali na adopciu do úplne cudzích rodín, aby ich vychovávali ako niekoho iného. Aby zabudli na to, že sú zo Slovenska. Aby hovorili o tom, že ich krajina, odkiaľ pochádzajú, je vlastne ich nepriateľ. Presne to sa dnes deje v Ukrajine, kde ruskí okupanti uniesli vyše 20 000 detí z Ukrajiny. Aj o tomto som dnes hovoril s Ruslanom Štefančukom, predsedom ukrajinského parlamentu, teda Verchovnej rady, ktorý je na návšteve v Európskom parlamente a mal som možnosť sa s ním stretnúť. Hovorili sme o tom, ako Ukrajina potrebuje pomôcť s protivzdušnou obranou, pretože ruský agresor posiela desiatky drónov, aby útočili na elektrárne, nemocnice, školy, civilnú infraštruktúru. Ako by im pomohli rakety do obranných systémov. Presne také rakety, ako Ficová vláda odmieta Ukrajine dodať. Pretože údajne predĺžujú vojnu. Nie zachraňujú ľudské životy. Zachraňujú životy civilistov, žien a detí, na ktorých útočí ruský agresor, ktorému týmto Fico a jeho vláda pomáhajú. Som presvedčený, že Ukrajina je európska. Tak ako Slovensko je európske, že európska Ukrajina, mierová Ukrajina vo svojich uznávaných hraniciach je najlepšia aj pre slovenského rozvoj. Tak ako z toho profitovalo východné Rakúsko, tak východné Slovensko by sa krásne vzmáhalo, keby Ukrajina, alebo keď Ukrajina bude, povedzme si takto, členom Európskej únie. A na to potrebuje mier, vyhnať ruských agresorov a vrátiť ukrajinské deti domov.